ja som dostal také echo, že vraj je to najrevolučnejší software na planete. Kombinácia jednej veci, druhá vec, že to je zadarmo, tak akože čo viac ľudia potrebujú? Asi už nič viac. Ešte chleba a vodu. A hry. To je dôležité. Záujem obrovský jedným slovom a od rána tu vidíme obrovské množstvo ľudí, ktorí prichádzajú, chcú s nami oslaviť ako fanúšikovia príchod Windows 10. Je to tak na celom svete a sme veľmi radi, že Slovensko sa k tomuto iba pripája. My sme sa rozhodli toto oslaviť s našimi fanúšikmi, tými, ktorí majú radi Windows a chcú si nainštalovať novú 10 a chcú sa dozvedieť, čo je nové na tej 10. Samozrejme, každý používa nejakú ten počítač, povedzme na inú. Iné potreby sú v školách, iné sú potreby v práci, ale keby som ja mal vybrať možno pre seba. A prvou vecou je určite tá, že poznáme ten Windows. Vieme, že v minulosti tu boli edície, ktoré neboli až tak ľahko možno pochopiteľné. Tomuto sme sa vyvarovali, dali sme tam tlačítko Start vo vynovenej, vylepšenej podobe, takže tam veľa noviniek aj ohľadne tohto, ale od prvého dňa to tí používatelia budú vedieť používať. A druhou z vecou, ktorá je zásadná, je to, že ten počítač bude živý, to znamená, že nebude keby štádiu, ako sa nakúpil, ale každý kvartál budú pribúdať nové funkcie. Takže tieto funkcie určite rozšíria ešte tie možnosti toho systému. No a treťou oblasťou, keby som to mal vybrať, je nový browser, ktorý sa volá Microsoft Edge a ktorý umožňuje nielen teda konzumovať, ale aj tvoriť ten obsah, robiť poznámky, zdieľať tieto poznámky bez toho, aby som otváral viacero aplikácií, robím to priamo v tom browseri. A tých výhod je oveľa viac, treba ísť na stránku windows10.sk a dozvedieť sa o tom. Všetky tieto novinky, ktoré sme mi spomínali, sú k dispozícii zadarmo pre všetkých používateľov Windows 7 ESP 1 Series Pack 1 a pre všetkých používateľov Windows 8 1 je upgrade dispozícií odnes zadarmo. Takže môžu si aktualizovať tie stroje. Samozrejme, ak niekto používa iný operačný systém, takisto má možnosť si aktualizovať tento systém na 10, ale trošku inými formami. Odporúčame samozrejme ísť cez Windows Update, pretože cez Windows Update je možnosť si overiť, či software je kompatibilný, či nastavenia sú kompatibilné, prejsť hardware, to znamená, že človek získa takú istotu a ten proces je oveľa jednoduchší. A druhou z možností je možnosť si urobiť čistú inštaláciu a tá možnosť tu je. Zaujímavca si môže stiahnuť ISO image a urobiť si reinštalácia tohto systému, ak teda potom túži. Gogo aj Exploited, ako tí naši ambasády pre tento event, prinášajú autenticitu v tom zmysle, že oni používajú ten Windows. Takže sú ambasádormi už dlhší čas, no a majú šancu, alebo sú veľmi úspešní v tom, ako komunikujú na svoju cieľovú skupinu a cez nich trošku inou formou chceme odkomunikovať práve to, čo práve tá cieľová skupina môže využiť ako výhody Windows. Aj vzhľadom na to, že dneska máme skutočne veľký úspech Windows 10, vidíme to na návštevnosti aj vášho portálu, vidíme to aj na návštevnosti, alebo teda hovoríte nám o tom iných portálov, vo všeobecnosti takéto šialenstvo, ktoré dneska nastalo, priniesie to, že tá inštalovaná báza bude veľmi rýchlo, veľmi veľká a to samozrejme zo sebou pritiahne ďalších záujemcov.